Je posledný májový deň, na rade sú krátke správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić zložil dnes pred poslancami v Národnom parlamente v Belehrade prezidentskú prísahu na druhé obdobie svojho mandátu vzhľadom na to, že 3. apríla vyhral v prvom kole v prezidentských voľbách s 58,59% hlasov voličov, čo je takmer 1 225 000 hlasov. Po prísahe odznela štátna hymna a Vučić potom vo svojom príhovore počiarkol, že si praje byť prezident všetkých a pre všetkých a že bude konať v najlepšom záujme Srbska. Podľa neho nová vláda musí byť formovaná rýchlo, aby sa čo najskôr začala zaoberať aktuálnymi otázkami, ako je napríklad budúca zima a zásobovanie energiami, aby sa zabezpečila stabilita občanom. Poukázal aj na to, že verejné financie sú stabilné, že Srbsko má výborné vzťahy s krajinami v regióne a že treba starostlivo zachovávať vojenskú neutralitu. Dnes okolo 10:30 predobedom na ceste medzi Starou a Novou Pazovou sa stala dopravná nehoda. Za zatiaľ neobjasnených okolností sa na ceste prevrátil kamión s poznávacou značkou Indie, ktorý išiel smerom zo Starej na Novú Pazovu. Vo vozidle bol iba šofer, ktorý utrpel ľahšie zranenia a hneď bol ošetrený zdravotníkmi z rýchlej záchranárskej pomoci. Na miesto nehody okamžite vyšla aj polícia, ktorá apeluje na všetkých šoférov, aby prispôsobili rýchlosť jazdy vzhľadom na počas asi aj na aktuálny stav na cestách. Štátny tajomník Ministerstva obchodu, turizmu a telekomunikácií Uroš Kandič dnes povedal, že vláda Srbska predložila platnosť vyhlášky o obmedzení ceny ropných derivátov do 30. júna. Do piatka do 15. hodiny platia teda ceny, ktoré boli určené minulý piatok. Liter eurodízlu stojí 203,50 dinárov a euro premium 187 dinárov. Tankovanie do rezervných nádob je povolené do objemu 60 litrov. Keďže všeobecne trh s ropnými derivátmi je ešte stále nestabilný, takéto rozhodnutie členovia vlády schválili s cieľom zamedzenia väčších výkyvov na trhu a kvôli zachovaniu životného štandardu obyvateľstva. Od zajtra cestovný lístok vlakom Soko z Belehradu do Nového Sadu bude stáť 400 dinárov. Soko bude premávať aj ako Intercity vlak, ktorý bude mať jednu zastávku, aj ako Regio Express vlak, ktorý bude mať 7 zastávok vrátane Starej Pazovy. Cestujúci najviac využívajú práve Regio vlaky. Cena jednosmerného lístka pre druhú triedu bude 393 dinárov a spiatočný lístok stojí 628 dinárov. Osobitná ponuka je tu pre tých, ktorí denne cestujú kvôli práci. Mesačný lístok s neobmedzeným počtom jazd bude stáť 6874 dinárov. Lístky sa dajú kúpiť aj cez internet, cez stránku Srbiavoz, pričom pre online nákup platí zľava 5%. V dôsledku zvýšeného záujmu občanov o vydanie osobných dokladov, ako sú občianske preukazy, pasy a vodičské preukazy pred sezónou letných dovoleniek a podľa nariadenia ministra vnútra Alexandra Vulina, na polícii okienka na vybavovanie osobných dokladov budú otvorené aj počas soboty a nedele. Táto zmena platí pre všetky policajné správy v Srbsku od zajtra od 1. júna. Ministerstvo vnútra bude rovnako ako doteraz denne sledovať potreby občanov a na základe množstva žiadostí budú včas reagovať a prijímať vhodné opatrenia, aby si občania mohli vybaviť nové osobné doklady čo najskôr. Občania sa môžu objednať osobne alebo elektronicky. Dnes si pripomíname Svetový deň bez tabakového dymu, ktorý sa v tomto roku nesie pod heslom Tabak – hrozba pre naše životné prostredie. Vyhlásila ho Svetová zdravotnícka organizácia a zmyslom je zlepšiť informovanie o nepriaznivých zdravotných následkoch fajčenia v mladom veku, podporiť všetky aktivity v boji proti fajčeniu a vyzdvihnúť potrebu chrániť deti a mládež pred aktívnym, ale aj pasívnym fajčením. Vdychovaním tabaku môže vzniknúť rakovina pľúc a Inštitút pre verejné zdravie Srbska uvádza, že až 37% dospelých obyvateľov v našej krajine fajčí, čo je dosť znepokojujúci údaj. Dávame vám do pozornosti folklórny koncert s názvom Krok za krokom, ktorý sa v divadle v Starej Pazove bude konať v sobotu 4. júna. Koncert sa realizuje pri príležitosti 30. výročia nepretržitého pôsobenia folklórneho súboru Klasy pri Slovensko-kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka Stará Pazova. V rámci programu sa o 19. hodine a 15. minúte bude otvárať výstava obrazov carving majstra Pavla Chrťana z Kysáča, ktorý umelecky na vysokej úrovni vyrezáva rôzne
lokálne motívy do ovocia a zeleniny. Vyšla o tom aj kniha, ktorú zostavil a napísal staropazovčan Martin Prebudila. O 7:30 večer začne koncert folklórneho súboru Klasy, na ktorý je vstupné 300 dinárov. V stredu polooblačno, do obeda prevaha oblakov a po obede zmena prevaha slnečných lúčov. Hodnoty na teplomery o pár stupienkov vyššie ako dnes, od 16 do 29 stupňov. Slabý vietor zafúka prevažne zo severnej strany. A ešte meninoví oslávenci. 31. mája sú vo vojvodinskom kalendári mená Blahoslava a Ivona a 1. júna je Medzinárodný deň detí a meniny oslavujú Aleš a Žaneta. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia. Príjemný zvyšok dňa.